No a samozrejme šťastnú cestu všetkým. Zároveň sa veľmi tešíme, že ste zostali s Teleránom a že aj zostávate s Teleránom, pretože sa ideme rozprávať o jednom novom filme, v ktorom okrem iných bude hviezdiť aj táto dáma, ktorá sedí v strede, inak veľmi príjemná, veľmi milá, Alica Agneson, ktorú máte možnosť vidieť okrem iného aj z produkcie z filmu Vikingovia alebo zo seriálu. Áno, nech vás to nemýli, tam mala blondina. Áno, tam bola blondina. We are talking already about you because you know Vikings. I'm trying to keep up, but yeah. Quite not there with the language yet. No, but you're doing great. Takže naozaj, Alicia je tu dnes spolu s nami. Samozrejme, Janko Jackulia, ktorého netreba predstavovať. Janko, vítam medzi nami. Vždy sme radi, keď prídeš. A David Hartl, ahoj. Tiež mladý slovenský herec. Tešíme sa, že ste prišli a nebudeme teda rozprávať. We are not gonna talk about Vikings that much. We are gonna talk about the recent movie that it's been shot right now here in Slovakia. Ideme sa rozprávať naozaj o tom novom filme, ktorý sa práve teraz nakrúca tu na Slovensku. What can you tell us about that movie? Čo nám môžete povedať o tom filme? No úplne veľa nie, ale môžeme povedať napríklad o svojich charakteroch alebo teda postavách, ktoré zosobňujeme. Ja hrám postavu Andreja, je to mladý vojak, ktorý je zosobnením lásky k životu, pozitivizmu a možno je aj trochu otravný. A čo by som povedal tak natáčaniu je, že ma dopredu vlastne upozorňovali, že budeš točiť úplne hneď prvý obraz s Attilom Vegom, ktorý je profesionálny MMA fighter, mixed martial arts. Čiže je to zápasník, obrovský a vlastne... To chcem vedieť, ako vy dvaja vedľa seba vyzeráte. Bolo to, áno, trošku aj smiešne, ale akože skvelé a on je naozaj skvelý chalan, aj keď som ho vlastne stretol prvýkrát na hoteli, tak som sa ho trošku bál. A úplne čo sa mi stalo, že vlastne o 6 ráno na raňajkách sme tam sedeli iba dvaja a ja prvé, čo mi napadlo možno tak ráno, bláznivá hlava, že ma zje. Ale tak a bohu sa nič také nestalo. A pozerám, že do krku ťa zahryzol minimálne. Nie, to je... OK. Čiže toto bolo pre teba také zaujímavé? Áno. To bolo pre mňa veľmi zaujímavé, ale samozrejme tých prvkov je tam veľa, lebo hráme v angličtine, čo napríklad mne sa ešte nikdy nestalo. A teda ja som mal aj dialog s Markom Parsonsom, ktorý je Londýnčan, ktorý má úžasnú, krásnu londýnskú, britskú angličtinu. Akurát, že som mu rozumel tak 10%, takže to bolo tiež naozaj miestami vtipné. Tak si povedzme, v akom období sa odohráva tento film, ktorý sa nakrúca? Tento film sa volá Little Kingdom, to je pracovná verzia zatiaľ. Myslím si, že aj ostane a odohráva sa počas druhej svetovej vojny v jednom údolí. Lokácia by mala byť Slovensko, ale odohrala sa tu druhá svetová vojna, vlastne všetky problémy, ktoré tam boli spiaté s výrobou nejakých vecí, s posunom, s politikou, s ľuďmi, ktorí kolaborovali a posúvali sa k nacistom, potom sa posúvali k partizánom a tak ďalej. Čo je veľmi čudné, ty hráš negatívnu postavu. Nie, to je čudné. Nechápem, prečo ja hrám negatívnu postavu s mojou tvárou. Ja hrám politika, ktorý je vždy, ja by som to povedal, o dva kroky ďalej, pretože využíva to, že veľmi dobre vie, ako skončí druhá svetová vojna, takže to využíva vo svoj prospech. Viac o tom nemôžem povedať, ale musím povedať, že bolo to moje prvé veľké natáčanie v angličtine a je to veľký rešpekt, pretože točíme s takýmito hercami, ktorí tú angličtinu zvládajú, že fantastické. Ja som mal prvú klapku a točil som s Brianom, čo je Američan žijúci v Prahe. Nádhernú angličtinu, obrovský dialog proste, pripravený som bol ako básničku, všetko som vedel, ako tak sadol som si, do role som sa dostal. Action! Môžem ešte raz? No poď, ukľudni sa a poď. Ale potom to nemôžeš išlo. Nemôžeš tam dať nejaké také slovenské? Ne, povedal som pár slovenských slov, ale to sa nehodí do vysielania. To hneď by pokrial slovenský divák v tomto prípade. We are talking about how is it a little bit difficult for our actors to act in movies that been shot in English language, yeah, for example. No, I can imagine that. Takže hovoríme o tom naozaj, že niekedy je to veľmi náročné krútiť v inom jazyku. The English language is not your first language. Toto nie je tvoj rodný jazyk. Your first language is Swedish, but it's common that in Sweden everybody speaks English. Takže, ale ja si bežne, že vo Švédsku všetci hovoria po anglicky. But you've moved actually to London, right? When you've been 15. Very young, yeah, 15. Takže Alicia sa presťahovala kvôli kariére do Londýna. Why? Prečo? Well, I actually went over first to do theater and work on stage. Takže najprv chcela ísť robiť divadlo, pracovať na doskách.
but then I wanted to do TV and film, so just ale started. Potom chcela ísť do filmu a do seriálu a preto sa do toho pustila. But you've been 15, it's young. Yeah. Ale mala si 15, keď si tak urobila. Yeah, I'm still surprised my parents let me, but you know, stále prekvapená, že ju rodičia pustili, ale áno, presadila si to. And how is it to make a movie in here in Slovakia? I've been here for 3 weeks already. Mm. Je to už 3 týždne, aké to krútiť film tu na Slovensku. It's been really lovely and I really enjoyed seeing Slovakia. Slovakia. Vidieť vôbec Slovensko. Beautiful locations. Krásne lokácie boli vybrané. Almost all over the place, I think. Takmer po celom Slovensku. či by vedela pomenovať tie lokácie? Banská Bystrica. Oh, wonderful. Thank you. Štos. Betliar. Slatkovikovo. Tricky one. No. I knew you'd bring that. First three were perfect. Now that, you have a lovely accent, actually. Oh, okay. Very pretty accent. We saw you first in Vikings. Mm-hmm. It was a history series. Yes. Right now we are shooting a history movie as well. Like close to you to act in movies that are connected with the history? Či je jej blízke pracovať nejak na filmoch, ktoré sú spojené s históriou, s minulosťou, pretože predtým bola o Vikingoch, teraz taktiež historický film? Not necessarily. It's been nevyhnutne. Just a chance that I ended up here. But šanca, I do love history. Ktorej sa chytila a má and rada históriu. It's been so much fun both with Vikings and doing this film. Bolo to zábavné robiť Vikingov aj tento seriál. Pochopiť to prostredie. A aké je to žiť v tých časoch. It's been a lot of fun. Takže bolo to veľmi zábavné a je to zábavné, evidentne. Som ešte k tomu chcel povedať vlastne, že pre mňa je obrovský zážitok v tomto natáčaní aj to, v akých lokáciách točíme. To by ste neverili, čo všetko na Slovensku máme. Vážne opustené továrne, ktoré sú v kopcoch, v Štose, ako sa to volalo tam, čo sme točili, to veľké, prírožňavé. Prírožňavé, potom je tam Magnoštovce. Sú to nádherné, dýbajúce lokácie. To fakt, ja som vôbec nevedel, že niečo takéto existuje na Slovensku. Ja si myslím, že môže tento film aj pritiahnuť zahraničných producentov na lokácie. A o tom to asi je, že zviditeľniť to Slovensko. Zviditeľniť Slovensko. Ale... David, mňa zaujíma, ty máš pozitívnu alebo negatívnu postavu? V podstate pozitívnu postavu, podstate... by sa dalo povedať, aj keď možno s trochu tragickým koncom. Ak, tam mierim. Áno. Teba podrežu. Áno, to je a pravda. A maskéry sa vyzúrili, povedz. Maskéry sa vyzúrili, alebo teda... Ako dlho trvala rána podrezania? Trvalo to 3 hodiny 45 minút. To si tak stopoval. No, nestopoval, ale v podstate tak nejak pocitovo to trvalo trochu dlhšie. Ale tá naša maskérka Katka bola naozaj fantastická, odvedla profesionálnu robotu. Vlastne sú tam slovenské maskéry? Áno, sú tam slovenské maskéry, ktorí vlastne spolupracujú, vytvárajú masky a premeny vlastne v show Tvoja tvár z nepovedome. Takže mali sme množstvo spoločných tém, rozprávali sme sa naozaj dlho, ja už som potom začínal zaspávať, ale bolo to úžasné, lebo trošku vlastne aj nebezpečné, pretože ten nôž, aj keď bol filmársky, tak sa mohlo všeličo stať. Čiže to bola akoby trošku kaskaderská scéna, ale ktorá sa zvládla, myslím si, že celkom dobre. No, my ten výsledok uvidíme. Kedy sa dostane do produkcie, teda do kína, alebo to do... 2019 veme rok určite. Je to islandsko-slovenská produkcia, takže na tom je veľa práce, ale určite rok 2019 zatiaľ sa predpokladá. Ale ja mám takú historku, je tam jeden herec, ktorý sa volá Lachlan, jeho venom a... You know? Môj kolega, nemenovaný slovenský herec, boli sme v cateringu a chcel si urobiť tak akože... Tak sa akože pochváliť, alebo no tak, taký, že žart chcel urobiť. A má svojský humor. A má svojský humor. A hovorím, že what's your name? A Lachlan. A ten môj kolega, oh, it's like Loch Ness. No. He would have hated that. A kolega, tak ja idem na kávu, hej. OK. Nezapadlo to úplne. Nezapadlo to vôbec. Toto celého. How many foreign actors are actually in this movie? Koľko zahraničných hercov je vlastne v tomto? We are percentage-wise, let's say, for example. I mean, we have English, we have Swedish, sú tam Angličania, yeah. Švédi, Croatian, Chorváti. What else do we have? Croatian? US.
American. Američania. Brian, yes, that's right. Yeah. So it's like a multi-culti. Yes, I'm from Senca. Okay, no, that's jasné. Tak to si už úplne. Did I miss you? No, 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 no. Ale zo slovenských hercov tam môžete vidieť Majka Labudu mladšieho, Gregor Hološka, Lucka Vrábličová, Juraj Hrčka. No proste veľa. A ako sme povedali, tak niekedy v roku 2019, toto je síce pracovný názov, jednoznačne, je to pracovný zatiaľ názov, aký bude oficiálny, keď sa dostane do kín alebo do predaja, tak to uvidíme. Každopádne, it seems that it's gonna be fun movie to watch, actually in a not very fun, age or time. Takže naozaj bude to snáď zábavné sledovať nezábavné obdobie, ktoré naozaj bolo extrémne tragické. Takže uvidíme, akým spôsobom to celé vypáli a sme radi, že takéto filmy vznikajú na Slovensku. Držte nám palce. Držíme palce. Stojí to za to, fakt tak práca. OK, thank you very much for coming. Alicia, chalapi, ďakujeme taky, že ste prišli. Alicia je v skutočnosti oveľa krajšia ako na fotkách a po filme. You're more beautiful in person than in pictures. No. That's what we found out right now. A navyše je aj celkom milá, takže... They didn't say that, did they? They were like... Tešíme sa aj na Paťa Vyskočila, ktorý príde, Mirka Partlová a Tomáš Majlát. Budeme sa rozprávať o taktiež zaujímavých veciach. Sledujte nás, pekné ráno.